Možno mi ľúbiť elektromobilitu? Možno mi šetriť prírodu? Možno mi jazdiť do diaľky? Možno mi nabíjať kdekoľvek? Nemožno mi vás presvedčiť bez argumentov. Napokon ani Sládkovič sa do Maríny nezalúbil zo dňa na deň. Chcete mať auto, ktoré nevylučuje škodlivé látky? Auto, ktoré jazdí na elektrinu a má dojazd 300 až 500 km? Chcete mať prístup k nabíjacím staniciam po celom Slovensku? Potom ste na najlepšej ceste zaľúbiť sa do elektromobility Kia a ich služieb. Nemožno mi vás presvedčiť. Rozhodnutie je na vás. Ale prečo si nevybrať lídra v oblasti elektromobility, keď môžete? Kia. Movement that inspires.